Vitajte v sérii videí o stereotypoch v sociálnom poľnohospodárstve. Sociálne poľnohospodárstvo pomáha znevýhodneným ľuďom začleniť sa do spoločnosti prostredníctvom práce na farmách, ktoré nazývame sociálne farmy. Ale v sociálnom poľnohospodárstve sa stretávame s mnohými stereotypmi. Mnohé z nich sú nepravdivé. Postavme sa im a vyvráťme ich v našej sérii videí. Mnoho ľudí nevie, ako sociálne farmy fungujú. Ak ľudia vôbec vedia o sociálnych farmách, často si predstavujú, že ide o inštitúcie ako nemocnice, domovy dôchodcov alebo penzióny. V niektorých krajinách sa používajú aj iné názvy, napríklad opatrovateľské farmy. Existuje mnoho typov sociálnych fariem, zvyčajne sú plynulým prechodom medzi klasickou farmou a klasickou sociálnou službou. Existujú farmy, ktoré ponúkajú pracovné príležitosti, niektoré fungujú skôr ako podporné strediská alebo terapeutické farmy. Medzi cieľové skupiny patria okrem iného ľudia bez domova, ľudia so zdravotným postihnutím, tínedžeri, ľudia zo sociálne znevýhodneného prostredia alebo iní znevýhodnení ľudia. Sociálne farmy pomáhajú zapojiť, integrovať a začleniť ľudí so špeciálnymi potrebami, budujú zariadenia a bezpečné miesto pre ich život. To všetko je jednoznačne prospešné nielen pre nich, ale aj pre spoločnosť. V dávnejších dobách boli záhrady a sady súčasťou kláštorov, ktoré plnili podobné poslanie ako dnešné sociálne farmy. Zamyslite sa nad tým. Nemáte aj vy na svojej farme ponuku práce pre znevýhodnených ľudí? Ďakujeme, že ste si pozreli toto video. Sledujte oficiálnu webovú stránku projektu SoFarm alebo naše ďalšie kanály, napríklad Facebook alebo LinkedIn. Tento obsah vznikol vďaka medzinárodnej spolupráci 6 odborných partnerov a je financovaný Európskou úniou.